Že také možno sa pýtať, prečo natáčam. Boli hody červené. Športy sú športy. Čo počasie? Som sa rozhodol, čo ma práve natáčať, bude to práve talk show. Čiže bude to taký show, to majú hasla, potom vlogy, tak. Bude tam napríklad skladanie do steny, keď neviem, ešte boli, alebo ešte boli, tak. Potom, keď budem natáčať, čo mi kvázi kanál ulica, čiže potom budem natáčať ich bláznivé nápady a bláznivé čašky, potom by som mohla natočiť taký let's play Minecraftu, ale vždycky si vyhlasujem. Vždycky píšem na YouTube Minecraft ako, že nám dá, že nám pustí na ich server, kde hrajú všetky konky, Koko, to je William, Ježíšek, Patríček a tak ďalej. Ale zatiaľ nechcem natočiť viac, takže tak budem natočiť viac pre Minecraft, sa budem tomu venovať. Potom teraz reprezentujem hudbu, dajte si Gamma tu, hej, Gamma bude D, takže budú sa natáčať talk show také, keď sa to dovolí, budú sa natáčať aj fúka, jedný, ako to iba dovolia, to je iba, ľudia to nebudem sa spomínať. Tak a ide k veci. No to už toľko, tak viac sa budú ešte tak zač. Takže ja ideme na hlavnú vec tohto vysielacieho zmene programy. Som teraz 5 minút, 5 dní nenatáčal. Piatok budem natáčať. Od piatok čo natáčim. To máte miliarda 500 dní. Potom budem točiť. Áno, budú súťaže rôzne, budem točiť piatky, pondelky a stredu budú vlogy. A popri to by som mohol natáčať ten triednický klub. Respektíci. Lebo to už bude asi všetko okrát. Ukážem vám krát. Zabila by bola sranda, si sa bude čo nenudí. Bude. Rôzne tak. Konky ako. A dobrá hudba. Víš, Formula 1. Haló? Odboď tam, čo robíš ty? Dobre, takže toto nazvem ako Formula 1 sa povie. Tak, že nejako isto. Čujte, tak ja pôjdem domov a my sa asi uvidíme neskôr, viete, tak to bude zastupca Juha styl. To bude Juha styl, teraz keď čistý mafión zostal. Že zabudnite si dať gambu do hede, jedu som také sa vysoč.
Bye bye. Może zapisane do końca to nie potrzebne. No tutaj koniec. Tutaj już wizja pola wysłana. Опять, короче, это очень классно, что за дикие куски летали по стене. Фабрика террас. Нас спать. Указывать, что я сделать. Нас чекает повинность.